otázku. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa JavaScriptu. Tému dnešnej lekcie bude proxy. Objekt proxy nám umožňuje prístup k základným operáciám, ako sú prístup premennej, priradenie, volanie, funkcie, enumerácia. Takže môžeme sa dať hneď do práce. Otvorím si krvavý terminál, kde si vytvorím priečinok JavaScriptko. Začínam odznova, mám nový počítač. JavaScriptko. Presuniem sa do tohto priečinku. Otvorím si tu Visual Studio Code, kde si vytvorím súbor index.html. kde pomocou výkričníka a tabulátora získam hneď základnú šablónu. Tu zmením titulok na proxy a vytvorím si skript, ktorý mi zavolá skript menom proxy.js. Ten súbor si hneď aj vytvorím. proxy.js. Tak, keď vytvárame proxy, tak syntax je nasledovná. Dám si premennú p, do ktorej si uložím nové proxy. A tu potrebujeme dva argumenty. Prvým argumentom je cieľ, objekt, na ktorého ten proxy aplikujeme, a druhým parametrom je ovládač. Tak budeme to aplikovať na prázdny objekt, takže našim cieľom bude prázdny objekt. Toto by bolo prázdne pole, prázdny objekt je takto. No a ovládač môžeme definovať inline priamo v tých zátvorkách, alebo aj externe. Ja ho definujem externe. Ovládač to je vlastne objekt, ktorý obsahuje pasce. A pomocou tých pasci vlastne môžeme modifikovať tie základné operácie. Vytvorím si ten objekt ešte predtým, ten ovládač. Takže ovládač je to objekt, ktorý obsahuje pasce. Pasce to sú metódy a prvou metódou bude metóda get. A čo vlastne ideme robiť? Keď máme nejaký objekt a chceme zobraziť jeho vlastnosti, hodnotu tých vlastností, tak ak nejaká vlastnosť nie je definovaná, tak dostaneme odpoveď nedefinovaná, undefined. A ja to chcem zmeniť tak, aby sme dostali v tomto prípade odpoveď 42, čo je odpoveď na základnú otázku života, vesmíru a vôbec. Takže tá funkcia get má dva parametre, objekt a vlastnosť. Na aký objekt, ku akému objektu chceme pristupovať a k aké vlastnosti chceme pristupovať. Najskôr to urobím tak, aby tá pasca, get pasca, bola úplne zbytočná. Aby sa nič nezmenilo, takže vtedy vrátim hodnotu tej vlastnosti. Nemôžem dať ten zápis takto, objekt a vlastnosť, pretože to by hľadalo doslovne vlastnosť menom vl v danom objekte. Ja chcem vrátiť tú vlastnosť, ktorej hodnota, ktorej reťazec sa skrýva v
tej premennej vlastnosť. Môžem použiť takýto prístup. Vtedy sa to vl, tá premenná vl nahradí skutočnou vlastnosťou, jej menom. Takže toto vlastne neurobí nič. Takže si ten objekt P môžeme trocha modifikovať, dajme tomu, pridáme tam vlastnosť a nastavíme ju na jednotku. Môžeme pridať vlastnosť B, nastaviť ju na null, nebude tam nič. No a teraz si to môžeme nechať zobraziť do konzoly. Takže dáme vlastnosť A a dáme zobraziť hodnotu tej vlastnosti A. Môžeme použiť konkatenáciu. No a podobne si dáme zobraziť aj vlastnosť B. Čo by nám malo dať null. A ešte to môžem jedenkrát nakopírovať. A teraz dám hodnotu vlastnosti C. Tá vlastnosť C neexistuje, takže malo by sa nám objaviť undefined. Uložím to, prejdem sem a spustím si live server. Nič tu nemáme, všetko nájdeme v konzole. Takže hodnota vlastnosti A je 1, B je null a C-čko je nedefinované. No a my pomocou proxy chceme zmeniť toto základné správanie pri prístupe k vlastnosti, aby sa nám tu objavilo číslo 42. Takže musíme toto upraviť. Tak najskôr si zistíme, či daná vlastnosť sa nachádza v tom objekte. Použijeme ternárny operátor. Ak sa tam nachádza, tak ju jednoducho vrátime. A za dvojbodkou dáme to, čo sa stane, ak sa tam nenachádza. Ak sa tam nenachádza, tak vrátime 42. Uložíme a ideme sa na to pozrieť. A naozaj dostali sme 42, čo je odpoveď na zmysel života, vesmíru a vôbec. Takže sa môžem kľudne vypariť.